Dnes sa pustíme do niečoho, čo na prvý pohľad znie, no, prinajmenšom divoko. Budeme sa baviť o najsilnejších dôkazoch pre reinkarnáciu. A viete, čo je na tom najlepšie? Nebudeme sa opierať len o nejaké staré príbehy. Spojíme si body medzi skutočnou forenznou vedou, tým, ako funguje náš mozog a dokonca, áno, počujete dobre, kvantovou fyzikou. Poďme sa spolu pozrieť, či vedomie naozaj môže prežiť smrť. Tak poďme hneď na vec s otázkou, ktorá znie ako z nejakého sci-fi filmu, ale je absolútne kľúčová pre náš prvý dôkaz. Predstavte si toto. Môžu sa zranenia, a teraz myslím dokonca smrteľné zranenia, nejakým spôsobom preniesť z jedného života do druhého a zanechať fyzické stopy na úplne novom tele? A tu vstupuje do hry príbeh malého chlapca menom Chanaj. Viete, tento chlapec si už od 3 rokov pamätal niečo neuveriteľné. Tvrdil, že bol učiteľom, volal sa Buakaj a že ho zastrelili. A tie detaily, ktoré uvádzal, boli tak presné, že rodina sa rozhodla zobrať ho do dediny, kde ten učiteľ kedysi žil. A čo sa stalo? Chanaj okamžite spoznal jeho rodičov, ale ani to nebolo to najšokujúcejšie. Ten najzvláštnejší, najhmatateľnejší dôkaz bol vpísaný priamo na jeho koži. No a práve tu sa dostávame k tomu neuveriteľnému detailu. Chanaj mal totiž 2 materské znamienka, ktoré, a teraz sa podržte, dokonale zodpovedali balistike tej vraždy. A to, čo je na tom skutočne fascinujúce, je morfológia, teda tvar. Viete, vstupná rana po guľke je zvyčajne malá, taká čistá, ale tá výstupná je väčšia, viac roztrhaná. No a Chanajové znamienka? Presne, ale úplne presne toto kopírovali. Malé okrúhle znamienko vzadu na hlave a to väčšie, nepravidelné vpredu nad okom. Náhoda? Jasné. Jeden príklad ako ten Chanaija, človek by si mohol povedať, dobre, je to zvláštna náhoda, dá sa to ľahko odmietnúť. Ale čo ak takýchto prípadov nie je 1 ani 10, ale tisíce? Pretože presne toto zistili vedci z University of Virginia. Títo ľudia strávili 10 ročia tým, že systematicky zbierali, skúmali a overovali presne takéto príbehy. Pozrime sa na to číslo 2500 a viac. To nie je len nejaké číslo, to je počet prípadov detí z celého sveta, ktoré si spontánne pamätali minulé životy. A každý jeden z týchto prípadov vedci z Virginie starostlivo zdokumentovali. Viete, to už nie sú len nejaké historky od susedov, toto je seriózna databáza anomálií, ktoré sa jednoducho nedajú len tak ignorovať. Takže aká je vlastne šanca, že Čehani mal tie 2 znamienka na presne tých správnych miestach len tak náhodou? No, vedúci výskumník dr. Ian Stevenson si sadul a vypočítal to. A výsledok? 1:25 600. A teraz si predstavte, že on mal vo svojej databáze desiatky takýchto prípadov so znamienkami. V tej chvíli sa z toho, čo vyzerá ako náhoda, stáva naozaj silný štatistický dôkaz. Dobre, ale niekto by mohol povedať, toto sa deje len v kultúrach, kde veria v reinkarnáciu. Však? Fajn, poďme tento argument vyvráciť. Pozrieme sa na prípad priamo zo západu. James Leininger. Tento chlapec sa narodil v konzervatívnej kresťanskej rodine v Louisiane. U nich doma sa o reinkarnácii nikdy nehovorilo, neverili v ňu. Ale jeho nočné mory, tie začali odhaľovať príbeh, ktorý jeho rodičia, aj keby chceli, jednoducho nemohli ignorovať. A toto je naozaj briliantná ukážka toho forenzného prístupu. James totiž nehovoril len nejaké všeobecné veci. Poskytol sériu extrémne špecifických, overiteľných detailov. A jeho rodičia, ktorí boli na začiatku samozrejme veľmi skeptickí, začali pátrať. A na svoje obrovské prekvapenie potvrdili úplne všetko. Lietadlová loď USS Natoma Bay existovala. Pilot menom Jack Larson skutočne na nej slúžil. A jediný pilot s menom James, ktorý zahynul z tejto lode pri Iwo Jime, bol to James Huston Jr. Jeho lietadlo bolo zasiahnuté priamo do motora a zrútilo sa do mora, presne tak, ako to ten malý chlapec celé roky kričal zo sna. Dobre, doteraz sme hľadali dôkazy, tak povediac vonku, v príbehoch ľudí, na ich telách. Teraz ale zmeníme smer a pozrieme sa dovnútra, priamo do ľudského mozgu. A položíme si jednu zásadnú otázku. Môže naša myseľ, naše vedomie, skutočne fyzicky meniť orgán, ktorý ho vraj vytvára? Toto je totiž kľúčový mostík v celom našom pátraní. Výskumníci sa teda rozhodli, že preskúmajú mozgy ľudí, ktorých by sme pokojne mohli nazvať olympioníky mysle.
Hovoríme o tibetských mníchoch, ktorí strávili 10 000 hodín tréningom svojej mysle. A tá otázka, ktorú si položili, bola jednoduchá. Zanechal tento neuveriteľne intenzívny mentálny tréning nejakú merateľnú fyzickú stopu v ich mozgu? No a tie výsledky boli doslova ohromujúce. Pozrite sa, gamma vlny v mozgu sú spojené s tými najvyššími kognitívnymi funkciami, so stavom bdelého vedomia. A u mníchov ich amplitúda bola extrémne vysoká a vlny boli perfektne zosynchronizované naprieč celým mozgom. Ale to najdôležitejšie je toto. Tento stav brutálne vysokej aktivity sa u nich stal trvalou črtou. Bol tam, aj keď boli v úplnom kľude, nemeditovali. Nebol to len nejaký dočasný stav, ktorý si navodili. Stal sa súčasťou ich bytia. A aby sme si naozaj uvedomili, aký obrovský ten rozdiel bol, my sa tu nebavíme o nejakých pár percentách hore-dole. Títo mnísi mali až 30 krát silnejšiu aktivitu gamma vln ako bežná kontrolná skupina. 30 krát. To je v neurovede absolútne bezprecedentné zistenie. Toto je v podstate tvrdý dôkaz, že myseľ dokáže doslova pretvoriť, preprogramovať fungovanie mozgu. A pozor, nehovoríme len o funkcii, o aktivite. Ide aj o samotnú štruktúru mozgu. Výskum doktorky Sary Lezarovej na Harvarde ukázal niečo ešte neuveriteľnejšie. Zistila, že meditácia doslova zastavuje a dokonca zvráti starnutie mozgu. Bežne sa nám mozgová kôra vekom stenčuje, ale u 50-ročných meditujúcich bola v kľúčových oblastiach rovnako hrubá ako u 25-ročných. Počúvajte to ešte raz. Myseľ aktívne formuje hmotu. To je obrovská vec. Dobre, tak poďme teraz urobiť ešte jeden krok ďalej, ten najväčší. Pozrime sa, ako toto všetko nadväzuje na samotnú podstatu reality, tak ako ju opisuje moderná fyzika na jednej strane a staroveká filozofia na strane druhej. Pretože práve tu sa tieto dve zdanlivo úplne odlišné cesty začínajú prekvapivo spájať. V samom srdci buddhistickej filozofie nájdeme princíp, ktorý sa volá pratiti samutpada, alebo po našom závislé vznikanie. A čo to v jednoduchosti znamená? Že neexistujú žiadne pevné, samostatné, nezávislé objekty. Všetko, čo vnímame, existuje len ako sieť vzájomných vzťahov. Nič nie je samo o sebe. Znie vám to povedome? Malo by, pretože toto je takmer presný opis reality, ku ktorému dospela kvantová mechanika. A tento výrok od Antona Zeilingera, nositeľa Nobelovej ceny a jedného z priekopníkov kvantovej fyziky, to celé dokonale premosťuje. Informácia je fundamentálnejšia než realita. Popremýšľajte o tom. Na tej najzákladnejšej úrovni sa zdá, že vesmír nie je poskladaný z vecí, z hmoty, ale zo vzťahov a informácií. A to absolútne rezonuje s tým starovekým buddhistickým názorom, že vedomie nie je len nejaký vedľajší produkt, ale je toto primárne pole, v ktorom sa celá skúsenosť odohráva. Takže, čo to všetko znamená, keď si tieto tri, na prvý pohľad úplne odlišné línie dôkazov spojíme dohromady? No, začína sa nám tu skladať obraz niečoho úplne nového. Obraz novej postmaterialistickej paradigmy vedomia. Máme tu teda tri pevné piliere. Prvým sú forenzné dôkazy z tisícov prípadov, ktoré silne naznačujú, že nejaká forma vedomia alebo informácie sa prenáša. Druhým sú neurovedecké dôkazy, ktoré ukazujú, že myseľ nie je len pasívnym produktom mozgu, ale že ho dokáže aktívne formovať a meniť. A tretím je fyzikálny rámec, pohľad na vesmír, ktorý popisuje realitu spôsobom, ktorý je s týmito myšlienkami v dokonalom súlade. A toto všetko nás privádza k tej úplne záverečnej veľkej otázke. Ak vedomie dokáže prenášať informácie naprieč životmi, ak dokáže fyzicky formovať biológiu a ak je samotná realita vo svojom jadre informačná a relačná, potom čo ak to celé chápeme naopak? Čo ak nie sme len tela, ktoré náhodou majú vedomie? Čo ak je vedomie fundamentálnou základnou vlastnosťou vesmíru a my naše životy sme len jeho dočasné, neustále sa opakujúce prejavy? A to je, myslím, myšlienka, ktorá naozaj stojí za hlboké zamyslenie.